Ahojte všetci, vítam vás pri dnešnom vyhlasovacom videu. Dnes vyhlásim víťaza. Hrali ste o dekoratívnu kozmetiku. Konkrétne akú sa dozviete tuto v tomto videu niekde. Tu. Poviem vám niečo teda k tej súťaži. Je pravda, že som na začiatku dala dosť také, že náročné a komplikované podmienky súťaže, no potom som ich fakt zjednodušila, čiže išlo len o to, že treba mať like na mojej stránke Liliana Photo & Makeup na Facebooku, potom, že treba mať like na príspevku, teda kde je písané o celej súťaži, kde je aj video k súťaži a treba napísať súťažím pod teda ten príspevok do komentárov, čiže to boli 3 mega jednoduché podmienky, ktoré aj tak asi 12 si nezvládli, takže bohužiaľ títo boli zo súťaže vyradení a zostalo vás nejakých 45 asi. Vaše mena som si uložila do takýchto papieričkov. Vaše mená som si uložila do takéto krabičky, napísala som ich teda na papieriky, čiže v tejto krabičke sa nachádza výherca. Ideme losovať, kto vyhrá súťaž. Pomená to tak, že strkám ruku do čarovnej krabičky s výhercem, pomiešam ich. Miešam. A ešte stále miešam. Áno. A nepretáčajte si to dobre. Takže vyberáme ten papierík. A papierík mám v ruke. Čo mu sa stáva? Domi Danišová, ty si víťazka. Toto fajka znamená, že si urobila všetko, čo si mala. Takže Domi Danišová, ty si víťazko tejto súťaže. Domi Danišová, ozvi sa mi, aby sme vedeli, alebo aby som ti vedela odovzdať produkty. Vyhrala si teda 4 kozmetické záležitosti, ktoré ti hádam poslúžia. Budem sa tešiť, ak ich využiješ. Budem sa tešiť, keď mi pošleš obrázok, jak sa nalíčila s týmito produktami, takže budem sa tešiť. Domi Danišová, vyhrala si, teším sa s tebou, gratulujem ti a milí ostatní zúčastnení, dúfam, že sa prihlásite aj do ďalšej súťaže. V ďalšej súťaži možno budem teda robiť teda s ďalšími produktami, uvidíme ešte, aký budete poslušní a tak samozrejme. A tak, vidíme sa v ďalšom videu. Domi Danišová, dúfam, že sa tešíš, ja sa teším s tebou, takže čaute, majte sa, ahojte.